Priemer 40-90 stupňové kolena? Žiadny problém pre Vivax Vacant Drain. Vnútri v bubne sa nachádza 30 metrov kábla, ktorý je pružný, dokáže prejsť viacerými 90-kovými kolenami od DN40 po DN100. Má vlastný Wi-Fi modul v sebe, čiže sa dá pripojiť na tablet, prípadne na váš mobil. V hlave je sonda, ktorá má 3 možnosti vysielania: 512, 640 alebo 33. Je tam možnosť nabíjania vo vozidle na 12 V. Batéria je vnútri, 6 hodín nabíjania, 12 hodín práce. Dobrú dvojičku tvorí s mechanickými čističkami Rigid FlexShaft. Pre prvotné čistenie, čo sa týka pisoárov, záchodov, bez toho, aby ste museli záchod dať dole, prípadne umývadiel, tieto dve veci do 2 rúk môžete ísť. Aplikácia je veľmi intuitívna, čiže veľmi ľahko sa ovláda, s tým, že je tam možnosť nahrávania priamo do mobilu alebo na USBčko, alebo na obidve naraz. Je to jednoduchšie, nahráte to na mobil, viete to poslať priamo e-mailom, prípadne cez cloud zákazníkovi hneď.